Dobrý deň, Martin Gašparovič. V tomto krátkom videu si predstavíme súhvezdie Jednorožec s pomocou Wikipédie a Microsoft Worldwide teleskopu. Je to jedno z moderných súhvezdí, bolo teda pomenované alebo určené v 17. storočí, zaviedol ho pán Jakub Bartsch. Nie je k tomu kvázi nejaká klasická grécka báj, tá báj o tom jednorožcovi je skôr taká stredoveká. Možno viete približne niečo ako kôň biely s rohom na čele a tak ďalej. Pravdepodobne to bol taký nejaký symbol skôr pre niečo ako nosorožca, ťažko povedať. V každom prípade by to malo byť ušľachtilé zviera, ale nebezpečné, veľmi rýchle, ktoré nikto nevidel alebo sa teda schováva a tak ďalej. Naposledy ste ho určite mohli vidieť napríklad v známej rozprávke alebo teda filme o Harrym Potterovi, ale samozrejme aj v ďalších a ďalších rozprávkach. Zaujímavá veta. Jednorožec leží v hustých hviezdnych poliach. To sa mi veľmi páči, toto je naozaj. Nejaká z jeho hviezd nie je veľmi výrazná. Sú tu nejaké hviezdy samozrejme popísané, ale najzaujímavejší objekt, alebo teda tak užívateľsky najkrajšie fotky, je hmlovina Conus, alebo tiež hviezdokopa Vianočný stromček. Alebo kušelovitá hmlovina sa nazýva táto hmlovina Conus. To je naozaj nádherná záležitosť. Kde to tu mám? Tu som si to vybral. Vianočný stromček. Sú tu veľmi slušné obrázky na Wikipédii. No, má priemer minimálne 50 svetelných rokov a tvorí ho minimálne 250 hviezd. Čiže tam vznikajú tie hviezdy a z toho materiálu a tak ďalej. Sú popísané niektoré tie hviezdy, ktoré z toho vznikli a samozrejme tento známy obrázok hmloviny Conus, ktorý tu máme vo veľmi slušnom rozlíšení. Takže poďme si pozrieť toho nášho jednorožca priamo vo Microsoft Worldwide teleskope. Takže tu je. Tu ho vidíme a poďme si pozrieť ten vianočný stromček, nech to stojí za to. Samozrejme tú fotku tu máme. Nádherný úkaz vo vesmíre. Samozrejme toto je poskladaný obrázok z viacerých spektier. Toto samozrejme nie je jednotlivá. Hej. To sú rôzne. Či už toto je napríklad infračervené zobrazenie, ktoré je veľmi zaujímavé, lebo to je vlastne ožiarenie toho materiálu, takže vidíme, kde ten materiál približne je. Toto je už trošku tuším vyššie frekvencie a toto je klasika, takže je tu toho naozaj dosť, je to nádherný objekt, odporúčam si to pozrieť. Tu máme tú hmlovinu Conus, čiže časť tej hmloviny. Tu je ten obrázok vlastne z tej Wikipédie. A dokonca ešte trošku bližšie máme nasvietené, čo sa tu vlastne deje, alebo teda zobrazené. Takže deje sa tam tvorba hviezd a samozrejme je to proces ako väčšina procesov vo vesmíre, relatívne veľmi dynamický a môže z toho vzniknúť takýto nádherný obraz, ten vesmír, jeho divokosti a tak ďalej. Takže toto je tu najzaujímavejší objekt. Samozrejme, keď si všimnete, ten materiál je tu výrazne rozsiahlejší, nie je to tu celkom úplne perfektne zobrazené, tu sa na to sústreďujú, ale tá hmlovina je výrazne väčšia. Čiže toho materiálu je to výrazne viac. A samozrejme hviezdy tu vznikajú kdekade, napríklad aj tu. Takže nie je to také celkom, že úplne zo všetkého sú úplne najlepšie fotky. Tie teleskopy sa samozrejme zaoberajú nejakou časťou vesmíru, ale snažia sa. Takže toľko k tejto najzaujímavejšej časti. Samozrejme, je tu toho viac. To je takisto ako v prípade Orionu, aj tu je vlastne toho materiálu veľa a
Nie len v tejto časti, ale aj napríklad v tejto časti materiál. Tu jednoznačne vidieť, že vlastne tie hviezdy tu vnútre vznikajú a postupne, dá sa povedať, vyžierajú ten materiál, alebo ho vlastne gravitačne buď pohlcujú, alebo ho od seba odtláčajú, takže tu vzniká takýto zaujímavý úkaz. Aha, máme to aj v tomto spektre, super. Takže máme to aj v ďalších spektrách. Hopla. Máme to aj v ďalších spektrách, tu rozsvetené nebola. Takže vidíte, že tie obrázky sú rôzne, tu proste vznikli v centre tohto úkazu. V centre tohto úkazu vznikli tie hviezdy. A tých možností, ako to zobraziť, je samozrejme vždycky viac ako jedna. To ako tie naše oči predsa len vidia veľmi, veľmi málo naozaj. Takže tu máme dokonca aj takýto nejaký tmavý materiál, ktorý odniekaďaľ vlastne nám zakrýva. Sú také tmavé ako keby čmuhy, alebo ja neviem ako to nazvať, ktoré nám zakrývajú ten ožiarený prach, ktorý je za tým. Čiže ďalšia taká veľmi zaujímavá vec. Je ich tu samozrejme ďalej niekoľko ešte podobného charakteru, ale už k nim nemáme až také super obrázky ako k tomu vianočnému stromčeku. Takže samozrejme pokračujeme potom ďalej do ďalších súhvezdí, by sme mohli. Ten materiál je tu k dispozícii, samozrejme vesmír sa neriadi našim rozdelením vesmíru, ale sa riadi svojím vlastným. Takže to, čo si my tu nakreslíme, je jedna vec, ale to, čo je zaujímavé. No, ešte toto si pozrieme, to je vynikajúce. Takzvaná planetárna hmovina, alebo ináč povedané teda pozostatok po výbuchu hviezdy. Znova veľké množstvo fotiek. Vynikajúce je, že sme mali možnosť to sledovať približne apríl, máj, september, október, december, február 2004, október 2004, november 2005, nádhera. Máme tu vlastne niečo ako film o tom, čo sa stane, keď vybuchne nejaká tá hviezda. Úplne nádherné. 2006. Takže takto postupne nejak ten objekt sa menil. Čiže tá hviezda odhodila materiál pri nejakej tej obrovskej explózii, extrémne rozžeravený a postupne sa rozpínal a postupne sa z toho relatívne kruhovitého tvaru stával tvar oveľa taký rozbitejší. Takže nádherný ďalší objekt súhvezdí Monoceros. Ešte skúsme niečo pozrieť, či to nenájdeme smerom k Orionu. Sú hlavne hviezdokopy a nejaké tie možnosti ešte okolo toho. Samozrejme podobné zaujímavé objekty sú v Orione, však vieme jeho, aj tu vznikajú hviezdy, že ďalšia nejaká taká kvázi hviezdokopa. Takže toľko k súhvezdiu Jednorožec, ktorý teda nesklamal svoj mýtický pôvod toho zvláštneho, skrytého, ale v princípe takého až rozprávkovo zaujímavého zvieraťa alebo bytosti, kde máme tu vianočný stromček alebo snowflake, teda v tomto snehové vločky, nebula, čiže hmlovinu, máme tu Rosetta nebula, ktorá bola tiež hmlovina, ktorá bola tiež veľmi zaujímavá, a máme tu aj tento prazvláštny, ale vynikajúco v čase nafotený objekt výbuchu hviezdy a rozprášenia jej materiálu. Takže ďakujem za pozornosť, Martin Gašparovič.